táto banda nezodpovedných ľudí by mala byť zobraná na zodpovednosť. Je neuveriteľné, že aj v prezidentskej kancelárii sa nachádzajú ľudia, ktorí komentujú veci, za ktoré oni nezodpovedajú. Oni si totiž to nevedia predstaviť, čo to je odstaviť fabriku. Ja sa vás pýtam, prečo Spojené štáty americké zvýšili odbery z Ruska, prečo uvoľnili závery na niektoré veci. Ja to nechcem rozoberať tu. Ja sa vás pýtam, prečo. My neplatíme mu. My vojnu nechceme platiť. My musíme zaplatiť za ten plyn. Čo urobia? Za tie peniaze môžu kúpiť si hnojivo a vyhnojiť polia, aby mohli vyrábať pšenicu. My nedávame peniaze na vojnu. Keď zaplatíme za plyn, my nedávame peniaze na vojnu. Čo sú toto za reči? Čo to zase? No robíme lieviky, čo mi tohoto. Veď Rusi potrebujú peniaze aj na dôchodcov, aj na školy, aj na všetko. My platíme za plyn. My neplatíme za vojnu. Čo sú to za dristy? To kto vás nabrivoval? Prísť a pýtať sa takéto hlúposti. Kto tu platí? Kurva, kto tu platí na vojnu? My platíme za plyn. A plyn potrebujeme. A toto je ťažko pochopiť. Základ je, aby fungovalo to, čo je najdôležitejšie, a to je priemysel a celá ekonomika, ktorá živí tento národ. Lebo tento národ neživia žiadne príspevky zo zahraničia, ani by ho nemali riadiť tí, ktorí si hovoria, že oni sú iní, oni sú tretí sektor. Aký tretí sektor? Hej? Buď robíš a tvoríš hodnoty a odvádzaš do rozpočtu, alebo tu nemáš čo robiť. Pretože si vyžírka. Tak by to malo fungovať. Tak to by malo fungovať. U nás tretí sektor ako nemáme. Ani štvrtý sektor, ani piatý sektor. A som tu preto, aby som povedal, že všetci tí, ktorí si dovolili dávať stanoviska, že odpojme sa od plynu, aby si uvedomili, či sú ochotní zobrať zodpovednosť za všetky tieto dopady, čo tu pán Gregor predniesol. A ešte toto, čo hovoril pán Miholk, nedá mi to, hovoril o tých sankciách. Viete, ja si myslím, že diplomati mali dávno pred vojnou na Ukrajine byť oveľa aktívnejší a nemali dovoliť, aby vojna vznikla. Vojna je to najhoršie, čo môže byť. Ja len hovorím o dôsledkoch a štvuma, takí papagaji, ako lietajú ponad Brusel. Tak nech rozmýšľajú, ako Slovákom pomôcť a potom nech prídu rozprávať. A dovtedy nie sú ticho. Nech si zrušia dôchodky, nech si zrušia všetko. Banda jedna. Vydrbaná.